Takže blíži sa ku koncu moja práca, zhruba 10 rokov nad projektom, ktorý sa začal pod názvom 13 nahnevaných, lebo bolo 12 rozhnevaných mužov. A ja som si uvedomil, k akým obrovským zmenám došlo medzi tým v Amerike, že dnes by nebolo možné natočiť taký film, v ktorom nie je ani jedna žena. Tak som tam dal 13 rozhnevaných mužov. Nemôže byť 13 rozhnevaných. Potom z toho bolo 13 chochlov, 13 takých, ale malo to byť vlastne, projekt mal byť o Československu, k storočnici Československa. Projekt sa potom zastavil na covide, ale o tom všetko hovoríme. Ale v podstate tých 10-12 rokov nie je zase až také veľké číslo, keď si uvedomíme, že nie jediný projekt, priemerný dobrý film, neviem, či ešte môj projekt bude dobrý, trvá minimálne 5, 6, 7, 8 rokov. Filmy za 1 mesiac, 2 mesiace pri káve tiež sa dajú robiť, ale nebola to moja ambícia. Čiže moja ambíciou bolo ku koncu života sa vysporiadať s niečím, s takým ako je Praha a môj vzťah k tomu mestu, ktoré dodnes považujem za moje hlavné mesto. Krásne hlavné mesto, nádherné hlavné mesto, ale čo sa s ním stalo, čo sa okolo neho udialo, je iná vec. Čiže momentálne sa projekt volá po všetkých tých zmenách a vývojoch, k čomu došlo, COVID a potom umelá inteligencia a narábanie s videom a so všetkým, nutne muselo dojsť trošku k zmene. A podozvedal som sa informácie, ktorú som nemal šancu v tom čase vedieť. Napríklad nejaké o tom, aký mal vzťah Roman Karmen, môj profesor, so synom, starším synom Stalina. O tom, že mu druhá manželka odišla presne deň mojich narodenín, keď ja som oslavoval, tak ona mu zanechala list a odišla s budúcim aktivistom, ktorý bojoval za separáciu, za Ukrajinu, čo je dneska veľmi aktuálne. To boli všetky fakta, ktoré, priznám sa, v tom čase som nevedel. Dneska sú to už overené fakta, napríklad to, že existuje písomný odkaz Jozefa Vysserioviča Stalina, ktorý znie zhruba takto. Etú duru vernuť Karmenu i palkovníka Stalina posadiť na 15 sútok. Bolo to, ja som si najprv myslel, že to je len žart, ale je to potvrdené, že to bolo tak a v podstate dokonca viem, že v živote Romana Karmena hrali ženy význačnú úlohu. Prvá manželka, druhá a tretia. Tá tretia bola tá, ktorá odišla v deň mojich narodení presne na 13. oktobra s aktivistom budúcim ukrajinským. Čiže myslím si, že je dôvod, aby som podal svedectvo o tom, ako a čo sa vlastne odohrávalo s Karmenom a prečo je vlastne Karmen zabudnutý. Prečo sa stratil taký človek. Ale nielen Karmen sa stratil, stratilo sa veľa ľudí. Je to aj s prechodom doby, ale aj iné veci. Čiže čo je osudom? Čo je tým, že sme zabudli na človeka, ktorý bol svedok pri podpise kapitulácie u Stalingradu. 4 ľudia očití to mohli vidieť, jeden z nich bol Roman Karmen. Kedy sa začali útoky na Karmena štýlu v tomto, že ho vyhlásili za zlého dokumentaristu? Pretože ja viem, že Roman Lázarevič Karmen vždy sa vyhlásil za vojaka mieru, alebo bol bolec a nikdy nechcel sa vyhlásiť za dokumentaristu. Vždycky hlavnom jeho bol efekt propagandy. Čiže to je niečo ako prehlásiť o mačke, že je pes a potom tomu sebe vyčítať, že nie je dobrá mačka. Alebo nejakým takým štýlom. Čiže manipuláciu s vecami, podhľad, nadhľad, to všetko Roman Lázarevič Karmen uznával v záujme jedného víťazstva. A prehlasovať, vidím teraz pokusy robiť z Goebbelsa génia propagandy, je obrovský omyl, pretože ak niekto prehral vojnu Hitlerovi alebo Nemcom, tak to bol práve Goebbels, pretože
práve Goebbels, pretože obidvaja sa dopustili jednej osudovej chyby, totiž zabudli, že propagande sa má klamať. Pretože najväčší dopad má vlastne propaganda v čase vojny a my všetci vieme, že vo vojne je prvou obeťou pravda. Takže druhým dvom géniom propagandy, Romanovi Karmenovi s Josefom Visarionom Stalinom, ktorý bol na telefóne, keď sa robil norimberský proces, keď sa vyberali, manipulovalo sa, priznám, manipulovalo sa, hlavnou vecou bolo nedovoliť zamlčať holokaust, ale tragédiou osudu Roman Karmen práve zatajil holokaust pred sovietskými občanmi, ale to už je na dlhší rozhovor. Čiže Roman Karmen spolu so Stalinom propagandisticky nemali problém, nič nevymýšľali, stačilo len opakovať to, čo Goebbels a Hitler aj Göring v svojej márnivosti začali kričať. Zabudli na to, že treba klamať. A Karmenovi a Stalinovi nestáva nič len opakovať. Chcú vás zabiť, vidíte, chcú vás vystiť tam, chcú. Uľahčili prácu obidvom. Takže pre mňa je veľmi udivujúce, prekvapujúce, ale už zdá sa mi, že pozdržalo to moju prácu o 2-3 roky, ale myslím si, že teraz môžem povedať svedectvo o tom zhruba asi ako z prvej ruky, nie z druhej ruky, ako to bolo s tým Karmenom, ako to bolo s tou Ukrajinou a podobné veci. A chcel by som prispieť k poznaniu duchu Václava Havla, ktorý, nie je to jeho myšlienka, ale on sa k nej prihlásil. Pravda víťazí. Áno, pravda víťazí, ale niekedy si aj počká. Takže dostala sa mi do rúk taká kniha Disidenti u moci. Meno nebudem hovoriť, pretože nechcem sa dopustiť akej chyby, ako sa dopustil Milan Kundera, keď po svojom žarte napísal iné knihy, kde menoval komunistických dejateľov a proste tým tá kniha prestala byť zaujímavá, pretože publishing housey nemali záujem robiť reklamu nejakému doktorovi, viete ktorému, alebo tým, takže tie mená vlastne bránili nakoniec. Tej on to pochopil a v nekonečnej ľahkosti bytia už vlastne spomína len dve mená. Spomína Chruščova a spomína Kennedyho. Takže tu je to Petr H. Petr je dôležité pre našu hru a je tu už napísané Česká cesta k svobode a demokracii. Už, vidíte, 100 rokov obkrokom sa obišlo a pán Petr H. už robí to, čo robil Milan Kundera úplne spontánne a citovo v svojej dobe, keď ignoroval Slovákov vo svojom českom údeli. Sú tam len pripomenutí inakšie. Na čo v podstate aj doplatil, lebo on doplatil nielen na to, že odignoroval Slovákov, ale zapredal aj Moravu. A pýtali sme sa jedného sudcu, nemenovaného, tu je, čo si myslí o porekadle, že mocní majú radi zradu, ale nemajú radi zradcov. Tak si osobne myslím, že Milan Kundera presne na toto príslovie doplatil. Ale o tom až neskôr. Čiže to je tá česká cesta. A tu vidíme, že tu sú samé slova. Slova. A to, čo nám previedli teraz v pracovni Zelenský a Trump, alebo čo nám predviedli svetové médiá, čo sa dá urobiť s Mona Lízou. Pozrime si. Je vlastne koniec dôkazového materiálu. To je víťazný, definitívna kompromitácia video záznamov a ešte aj preto, že to všeobecne je rozšírené zámerne, zadarmo. Všetko, čo je zadarmo, je nebezpečné. Zadarmo vám ponúkajú tú inteligenciu, aby ste si robili videa, aby už neboli nejaké objektívne dôkazy a aby o všetkom rozhodoval súd. Čiže dostali sme sa späť o 120 rokov do čias Markízy a ten Markíz je Pejraka, kde sudcovia rozhodujú všetko, osvedko posudzujú, takže tak. Ale o tom ide. Takže tu si teda, prečo vlastne píšem? Chcel by som vás teda požiadať, či si pamätáte, lebo stále po tom čase viacej čítame o tom, alebo počúvame, že sme žili v komunizme. Ja si takýto vec nepamätám. A nebral by som to až tak vážne, keď som nepočul z pána Miklošku, ktorý posledných 30 rokov prešiel v komunizme. A nebral by som tak vážne, keď to bolo nejaké slovné prerieknutie. Ale
slovnému prerieknutiu Kunderu nejak tak sa mi nechce veriť ani u Mikloška. Takže niekde tam je záujem, zámer špeciálne a vidíme, že nebranila sa tomu ani Madeleine Kolber Albright, MKO. Je to síce Albright, ale po rusky je to O. MKO, OMK. K tomu ešte potom takisto ďalej. No a teraz čítame, to je predslov tejto knižke napísala Madeleine Kolber Albright, MKO. A čo sa tu nedozvedáme? Okrem toho, že v tejto knižke je ako disident menovaný aj, máme ich tu menovaných, ale tu už nemenovala pani Albrightová, ale sám autor. Vymenoval tu niektorých disidentov. Daniel Kroupa, Peter Pithard, Zdeněk Jičinský, Eda Kryseová, Jaroslav Šedivý, Jan Ruml, Jaroslav Bašta, tam je Kryžik za niektorými, ktorí sú už mŕtvi, Petruška Šustrová, Dominik Duka, Michail Žantovský. Počkajte, pokračujem. Alexander Vondra, Martin Šimečka, Peter Pospíchal, Václav Bartuška, Martin Palouš, reflektujúci zmenu promok a tak ďalej. Takže týchto menoval autor tejto knihy. Je mi ozaj zázrakom a neviem pochopiť, ako tam by mohol byť menovaný Michail Žantovský. Ale napadla ma jedna myšlienka a to je vlastne aj témou mojej hry, že má tam dôvod byť, pokiaľ príjmete pravidla mojej hry a toho, čo je v mojej hre, považujem za jej objav. Totiž, i keď sa vlny vlnili strašným spôsobom, teraz po Českej republike, zabudli zmieniť sa také detaily, že prvou hlasateľkou, ktorá oznámila československým občanom prepadnutie sovietskými vojskami Varšavskej zmluvy, bola Viera Kunderová. Osoba, ktorá sa zúčastnila konkurzov a dostala sa normálne do televízie, potom sa zoznámila s pánom Kunderom. Takže to je zapomenuté. Ale dozvedeli sme sa z vln nejakú inú zaujímavú vec. Že potom, čo bola schválená cenzúra, schválila ju Moskva, tak obehlo asi 4 až 5-6 mesiacov a ja vám ukážem konkrétne časopisy jedného. Moskva zabúda nariediť články, ktoré treba písať. Čiže cenzúra už nebola, ale všetko bežalo po starom. Novinárom nemal kto povedať. Máte síce slobodu, píšte, ale je tam iná informácia. Sú tam menované dve agentúry. Tu jednu, už neviem, myslím, to bola nejaká francúzska a Reuters. A to schválila Moskva. Určite. Čiže Moskva nielen schválila zrušenie cenzúry v Československu, ale aj povedala, od koho môžu preberať zahraničné správy. Tak v tomto prípade sa môžeme zarátať, že pán Michail Žantovský možno ani o tom nevedel, ale bol účastníkom disendu. Dokonca sa zúčastnil aj pojednávania s pánom Schwarzenbergom, kde si dokonca aj potýkali. Ale v každom prípade s Václavom Havlom sa zoznamil Žantovský až nejakých týždeň, 2 týždne predtým, než bol zvolený za prezidenta. Bol v podstate nasadený alebo dosadený. Nič na tom pejoratívne nevidím. Funkcia pána Žantovského je jasná všetkým a aj George Bush bol šéfom CIA. Takže v tom nevidím nejaké katastrofy. Všetky vrabci na streche to šuškajú. A osobne považujem pána Žantovského za veľmi dobrého spisovateľa, ale za dobrú knihu považujem jeho s prominutím řečeno. Odporúčam prečítať. To ostatné si robte sami svoj názor. Čiže Michail Žantovský sa disidentom stal, keď už pracoval pre Reuters. Lebo to je ďalší poznatok, že prečo vlastne dochádza v poslednom čase znovu k falšovaniu dejín a vyhlasujeme, že sme žili v komunizme. Už potrebujeme oslobodiť socializmus a takisto aj ten pojem potrebujeme, aby bol znovu k dispozícii, lebo Milan Kundera doplatil na to, že hral takú politiku, kedy sa vlastne chcel dávať za self-made man, že on s tým svojom dielom sám sa stal svetovým spisovateľom a upozadil Camusa a všetkých tých francúzskych intelektuálov do pozadia. Čiže keď prišlo rozhodnutie z USA, že lídrom
revolúcie v Československu nebude Kundera, ale Havel, musel pán Kundera čušať. Už by to vyzeralo veľmi, že by začal vykikovať, a ja som to, a ja som to, a ja som to. To, že pán Kundera na objednávku napísal manifest na obsadenie Strednej Európy, ktoré sa volá Ukradnutý západ, je dnes na slnko jasné. Sám toho aj uľutoval, pretože už pôvodne som si myslel, že nerobil zásah do toho diela, pretože nechcel, ale on už vlastne od roku 22 bol vlastne nie pri zmysloch a preto aj útok dvojice Žantovský alebo Prostor na neho bol veľmi